Zdravím vás, priatelia, trošku nečakane. Nedá mi totiž to nenatočiť toto video, ja som sa vybral tak na potulky, ukladá sa mi jedno video, ktoré budem teraz odovzdávať, tak som sa vydal na potulky po zálesi. No a mám dve veci na srdci, ktoré by som teda chcel nejako odprezentovať. Tak poďme hneď na to. Prvá vec je nová dýmka, ktorú som dostal od Štepána, pretože sme boli spolu aj s jeho rodinkou tento víkend. V zálesi máme takú, že divadelnú púť, tak som ich zavolal už tak dávne, že sme sa tam bavili, že či by náhodou nechceli prísť, a nakoniec prišli, takže so Štepánom sme dobre podýmali, decka proste vyblbli, zahrali sa. No a bolo to celé to bolo úžasné. Je to proste skvelé, že vďaka tým dýmkam, keď sme sa o tom so Štepánom bavili, sa tí ľudia tak zbližujú a stali sme sa naozaj že veľmi dobrí, dá sa povedať, že už rodiny, kamaráti, takže je to úplne skvelé. No a Štepán mi nechal tento tabáčik, Retrace Bagpipers Dream. Mal som ho prvýkrát včera, ešte sme spolu vlastne včera dýmali, sme boli pozrieť na letisku na lietadla a peckový tabak, proste peckový. Na prvú dýmku som sa do neho hrozne zamiloval, tak bol Štepán taký láskavý a nechal mi ešte ten tabáčik, ktorý tam zostal. No a ja si idem teraz zapáliť. Som sa na ňom veľmi tešil. Som teraz v zálesi, kde inde, a bol som sa trošku proste pomotať a zase si urobiť nejaké zábery. A trošku si vyčistiť hlavu, lebo sa mi ukladá video a teraz neviem, či som vám to už hovoril, alebo nie. Myslím, že nemáte tam len tak pre správnosť. Nádherne nevoní ten tabak, nádherne chutí, určite na to robím ešte nejakú recenziu časom. No ale poďme teda k veci. Dám si čajík. Čierny čaj s javorovým sirupom, môj najnovší objav. Skvelé. Tak skvelé. Tak poďme na tú dýmečku. Možno ste už zahliadli. Už Štepána na Instagrame. Takže toďona. Krásna, rustikovaná foodbandka. Samozrejme, dýmečku si nechávam na aromatiky, pretože tak vyvážená a tak sa z nej neuveriteľne dobre dýma a tak je krásna, že by bolo naozaj škoda ju proste nie že škoda, proste latek je milujem, ale spoločnosť ich nemiluje, tak by bola škoda, aby tú dýmečku nikto nevidel. Tak som si ju teda vyhradil na aromatiky. Kalabašky od Maťa, to ide úplne úžasne. Dostal som od Štepána potom ešte takéto nádherné dusátko. Je to vlastne prototyp dusátka, ktoré sa dá odšrobovať. A skrýva sa tam, nazvem to špáradlo. Je to niečo veľmi obdobné ako dusátko, ktoré mám od neho, len s tým, že vlastne toto dusátko už mi nejde úplne dole, musím to trošku ešte asi prevrtať vrtákom, pretože sa tam usadza špina, pretože to je veľmi natesno. A tuto je tá tyčka trošku dutejšia, takže vlastne nebude sa tam až tak strašne usadzať tá špina a všetko bude fungovať tak, ako má, je úplne lahulinké, krásne. Čo je parádne tým, že má ostré hrany, tak sa ten tabáčik krásne zo stien dá zoškrapkať dolu. A tým, že je vypuklé to dusátko, tak hore necháva takú krásny popol. Takže naozaj skvelý počin, ktorý bude Štepán ešte vyrábať. Takže takéto dva krásne dary som dostal od neho. Štepán, ďakujem ešte raz. No a druhá veľmi dôležitá vec, aj pre ktorú točím toto videjko, je, že
dosiahol som historicky milných 400 odberateľov. Za čo som samozrejme nesmierne vďačný a rovne sa z toho teším, keď som točil prvé video, tak by mi nikdy nenapadlo, že vôbec dostanem na nejakých 10, 20, 30, 50, už to božne na 100 a už vôbec nie na 400 odberateľov, takže ja ani neviem, že čo vám mám na to napísať, alebo že napísať, čo vám mám na to povedať, čiže ešte raz vám veľmi, veľmi pekne ďakujem. Hrozne si to vážim, že tieto bláboli sa teda niekomu páčia. No a pri tejto príležitosti by som chcel niekomu venovať tabáčik Vintage Syrien, je to 100 gramovka. No a jediná podmienka je, aby ste mi napísali pod toto video proste hociaký koment, tak ako pri 300 odberateľoch, pri 200 aj pri 100. Hociaký koment, nemusíte byť odberateľ stránky, proste nie sú tam žiadne podmienky, jediná je teda napíšte koment a ja potom s tým random počítadlom niekoho vyberiem. Neviem kedy, neviem ako budem mať na to čas, nechám to možno nejaký týždeň a po týždni teda niekoho vyberiem a darujem mu túto 100 gramovku Vintage Syrienu. Myslím, že už sa tento tabak bude volať Vintage Latakia, pretože sýrska Latakia dochádza, vlastne Vintage Syrien bude pomaly končiť, alebo teda neviem, či už skončil, lebo sa dopredávajú zásoby, tak ja som si nakúpil zo pár. Tak si myslím, že niekoho by mohla 100 gramovka potešiť, dať do archívu a proste o pár rokov už bude z Vintage Syrien naozaj vintageový kúsok, ktorý sa nebude dať zohnať, takže snáď niekomu z vás urobí radosť. Tak. To by bolo z dnešného videjka všetko. Ja si idem dopiť čierny čaj s javorovým sirupom, je to naozaj skvelé. Ako bomboníky do dýmam si na metu, dneska mám sladký deň. Strašne som dostal na nechuť, už som nemal roky, tak vyskúšame. Si pamätám, že som potom asi 4 dní grgal metu, tak uvidíme, čo tu robí teraz. Snaď ma nebude páliť žaha. Roky neoklame človek. No a čo som chcel? Vlastne už nič, to je všetko. Tak rád som vás opäť videl všetkých. Jedine viem, že je to teraz trošku také, že sa ľuďom moc nechce točiť, ale bol by som rád, keby ste niečo natočili. Indro teraz niečo vyhodil von, aj Milan vyhodil, pretože mal 1000 odberateľov, náš guru. Tak ak by sa niekomu chcelo, skúste, aby som mal čo pozerať aj ja. Majte sa krásne a nech vás hovorí. Спасибо.